Takže zdravím vás pri tejto neodbornej recenzii hodiniek OnePlus Watch 3. Je to točené amatérským formátom, nerobím vám takéto videá, ale rozhodol som sa natočiť, možno to niekomu pomôže pri kúpe alebo rozhodovaní týchto hodiniek. Nakoľko keď som hľadal, tak som podobný obsah v slovenčine nenašiel, takže možno to niekomu pomôže, možno nie. Hodinky som si vyberal po dlhšom zvažovaní, ktoré konkrétne kúpiť. A nakoniec padlo rozhodnutie na tieto OnePlusy kvôli pomeru cena-výkon s tým, že stoja 300 € aktuálne, sa dajú zakúpiť za túto sumu. Krabicu, ja už som ich teda otvoril a používal, takže len aby ste mali predstavu, tu sú potom pichnuté hodinky. Na pravej strane máme kábel, klasické USB a z druhej strany USB-C. Ja ho rozbalovať nebudem, nepotrebujem, mám podobné káble už doma dosť. Na druhej strane sú návody k hodinkám, ak by náhodou niekoho zaujímali nejaké konkrétne funkcie. Čo sa týka nabíjačky, tak nabíjačka je magnetická a dáva sa do nej priamo USB-C, čo mne osobne veľmi vyhovuje vzhľadom na to, že nemusím mať dva adaptéry. Stačí mi jeden, s ktorým si nabíjam telefón a následne si upichnem do nabíjačky. Prichytáva sa teda magneticky, tu mám už teda samotné hodinky a magnetické prichytávanie asi pozná každý. Hodinky sú veľmi pekné, dizajnovo spracované, majú krásny displej, výbornú výdrž baterky, rýchle nabíjanie, to sú faktory, na základe ktorých som sa viac menej rozhodoval. Čo sa týka veľkosti, pre porovnanie mám tu klasické Galaxy Watch 4, 40 mm displej, čiže môžeme vidieť ten rozdiel v tom displeji, je pomerne veľký a tie hodinky vyzerajú naozaj pekne na ruke. Sú aj o trošku hrubšie to telo proti tým Galaxy Watchom, ale nie je to žiadny zásadný rozdiel. Ako som spomínal, hodinky majú dobrú výdrž baterky, mám na nich zapnuté úplne všetky funkcie, čo sa týka sledovania, merania a tak ďalej. A s tou baterkou viete vydržať 4 dní v pohode. Aktuálne teda majú 77% a píšu hodinky, ma informujú, že ešte teda zhruba 3 dní a 18 hodín by mali vydržať. Opäť pripomínam, zapnuté kompletne všetky funkcie sledovania všetkého. Ne? Takže dá sa funkcie vypínať a následne batériu mať dlhšiu, výdrž dlhšiu. Čo sa týka nabíjania, pri mne moc som to nesledoval, ale v porovnaní s Galaxy Watch sa nabíjajú teda podstatne rýchlejšie. Čiže keď človek ich má vybité, ide do sprchy, dáte si ich na nabíjačku, vrátite sa, máte ich plus minus nabité. Remienok má 22 mm, má tu ten rýchlo upínací systém, vidíme tu teda 4 piny na nabíjanie a klasicky teda sklíčko so senzormi. Z pravej strany máme spodný gombík a vrchný gombík, obidva sa dajú teda stláčať, spodným si vyvolávate aktivity, hej. A vrchný slúži buď na pohyb späť s tlačením alebo otáčaním viete posúvať menu, hej. Či už sú to nejaké oznámenia alebo kompletne celé menu, ktoré si viete približovať, oddelovať a následne sa v ňom pekne orientovať. Z druhej strany je reproduktor, priznám sa, neskúšal som, netelefonujem cez hodinky, takže neviem povedať, aká je jeho kvalita. Čo sa týka hodiniek samotných, nájdeme tu všetky už v dnešnej dobe používané snímače a senzory. Poviem jednu vec, a to konkrétne funkciu EKG, ktorá žiaľ nie je podporovaná. Neviem z akého dôvodu, nakoľko OnePlus teda uvádza, že už by v podpore byť mala. Písal som aj na podporu OnePlus, ale nedostal som odpoveď, že zatiaľ táto funkcionalita nie je sprístupnená pre slovenský región. Skúšal som meniť región v aplikácii na nemecký, kde by mala byť aplikácia alebo teda funkcia EKG podporovaná, avšak aj napriek tomu to nefungovalo.
Čo sa týka funkcionality a kvality senzorov, povedal by som, že dosahujú lepšie výsledky ako spomínané Galaxy Watch. Či už je to v rámci tepu, v rámci sledovania spánku, tie údaje sú viac zodpovedajúce realite ako v prípade tých Galaxy Watch, ale tak tie predsa už majú nejaký svoj vek. Konkrétne funkcie vysvetlím len nejaké základy v stručnosti. Máme tu teplotu na zápesti, ktorá teda sníma nejakú teplotu a na základe toho vám potom stanovuje, že či máte rovnakú alebo inú teplotu a teda viete z toho dedukovať nejaké prípadné ochorenie. Máme tu aplikáciu na cievne zdravie, kedy si viete vlastne pozrieť, v akom stave sú vaše cievy, arteriálna tuhosť. Ďalej tu máme 60-sekundový test, ako vidíme tuto, ktorý hodnotí viacero parametrov. Tu je práve spomenutá tá arteriálna tuhosť, prípadné problémy s dýchaním, cievny vek, srdcový tep, okysličenie krvi, pohoda, čiže nejaký stres, meranie stresu a teplota na zápesti. Takže toto si viete spraviť takým 30-sekundovým testom. Aj napriek tomu, že sa to volá test 60-sekundový, tak hodinky merajú 30 sekúnd a následne ide vyhodnotenie. K tým ostatným aplikáciám, samozrejme je tu NFC, je tu peňaženka Google, nepoužívam, neviem 100% povedať, ako presne to funguje. Spánok teda tvrdím, že merajú veľmi, veľmi slušne. Máte tu zobrazené jednotlivé fázy spánku, spánkové skóre a všetky informácie. Samozrejme, k hodinkám je aplikácia, ktorej nájdete potom všetko dopodrobná už vypísané, že čo, kde, kedy, ako. Tá aplikácia je pomerne prehľadná a poviem, že je v nej dosť ukazateľov, ktoré si viete kontrolovať. Opäť porovnávam so Samsung Galaxy Watch. Jediné, čo som v aplikácii nenašiel, možno som len zle hľadal, je variabilita srdcového tepu, ktorú vraj teda hodinky merajú, ale ja som nenašiel, kde by som sa k nej dostal. Toto mi Samsungy písali pekne, sledoval som si svoj stav na základe toho. Viac menej z mojej strany je to asi všetko. Ak by ste mali nejaké otázočky, kľudne sa pýtajte, rád zodpoviem. Hovorím, tento druh videí nerobím, takže snáď aspoň také nejaké približné vyobrazenie toho, ako hodinky vyzerajú, prípadne tú základnú funkčnosť niekomu pomôže pri rozhodovaní. Takže z mojej strany je to všetko. Ďakujem za pozretie a čaute.